Zabavte sa a vyhrajte veľké výhry. Po prihlásení do vášho účtu si vyberte hru, ktorú chcete hrať. Zvolte záložku hry a otvorí sa vám herňa plná zábavy. Každú hru si môžete zahrať pre zábavu i o peniaze. Ak chcete hrať o peniaze, je potrebné najprv naplniť si mešec. Prejdite kurzorom na Bunny Boiler a objaví sa ponuka. Po kliknutí na tlačidlo Mešec sa vám otvorí okno Váš mešec, v ktorom si presuniete peniaze z vášho hráčského účtu do mešca. Okrem sumy je potrebné opäť zadať vaše prihlasovacie heslo a požadované čísla z PIN kódu, ktorý ste získali pri registrácii. Rovnaký postup použijete aj pri prevode výhier na váš hráčsky účet. Po naplnení mešca sa môžete pustiť do hry. Základné pravidlá, spôsoby stávkovania, výšku vkladov a výhier si môžete prečítať po kliknutí na odkaz Ako hrať. Herné pole sa vám otvorí v novom okne po kliknutí na tlačidlo Hra o peniaze. Bunny Boiler je elektronická hra s kockou, pri ktorej sprevádzate milého zajačika nástrahami podzemnej chodby. Pred spustením hry si zvolíte tlačidlami plus alebo mínus výšku vkladu. Zobrazuje sa na displeji s názvom Steak. Hra sa začína kliknutím na nápis New Game. Vašim cieľom je dostať sa so zajačíkom čo najďalej a vyhnúť sa nebezpečným miestam. Máte na to 6 hodov virtuálnou kockou. Ak zajačik doskáče na políčko s mrkvou, môžete pokračovať ďalším hodom. Ak skončí na políčku s násobiteľom, získavate príslušnú výhru. Ak sa však chytí do pasce, hra sa končí. Vaša celková výhra sa zobrazí na displeji Win. Podrobné vysvetlenie všetkých možností hry a vkladov nájdete pod odkazom Ako hrať. V e-kazine nájdete aj ďalšie zábavné hry, ktoré vám ponúkajú možnosť zaujímavých výhier. Vyskúšajte napríklad klasické keno, kockovú hru Crown ⁇ Anchor, skladanie výherných symbolov vo 4x4, výlet do magického lesa Enchanted Woods či neviazaný pivný festival Beerfest. Vyberte si, zabavte sa a vyhrajte.